To prijal samozrejme s radosťou a není to tajomstvom, že už pred rokom aj pred dvoma bol záujem zo strany Slovana, ale v tom čase to nevyšlo a stroskotalo to aj na počiadavkách trenčianskeho klubu. Takže zrealizovalo sa to až teraz, paradoxne tomu možno aj dopomohlo. Dopomohol to môj výhadzov aj z Trenčín, ale taký je život. Jedna kapitola sa uzavrela a otvárajú sa mi nové možnosti, nové výzvy a ja som pripravený pracovať tvrdo v každom jednom tréningu s chlapcami a postupne ich dostať na takú herný štýl, ktorý bude zdobiť Slovana, ktorý bude dobre reprezentovať aj Slovensko v európskych súťažiach. Tak v prvom rade je to prirodzené, že tak veľký klub ako je Slovan Bratislava musí bažiť po tých úspechoch, či už v pohári slovenskom, prípadne v líge, takisto aj v európskych súťažiach. Podmienky na to sú tu vytvorené za ideálne, vytvorené akadémie, kde aj mladí chlapci sa môžu rozvíjať. A v predošlom klube bol to, dá sa povedať, oproti Slovanu, malý klub aj Trenčín, ale pracovalo sa tam naozaj tvrdo každý deň a tie výsledky sa dostavili. A to isté ja sa budem snažiť odviesť takú istú robotu aj tu Slovane Bratislava, tvrdo pracovať každý jeden deň, rozvíjať hráčov, rozvíjať mužstvo, aby tú značku Slovana sme dostali na takú úroveň, na akej bola v minulosti a potrebujeme sa. Takisto bažíme po úspechu, máme veľkú túžbu sa zlepšovať, takže s týmito atribútmi ja pôjdem do každého jedného tréningu a aby sme sa dostali tam, kde všetci chceme. Prvý deň, takže budem to tu ja spoznávať, potrebujem spoznať ľudí okolo seba, potrebujem bližšie spoznať hráčov, pretože doteraz som ich videl iba zvonku, takže budeme pracovať na fyzičke, samozrejme, ale bude dôležité, aby sme pracovali aj po mentálnej stránke, aby sa prípadne nestalo, že po nejakom inkasovanom gole pôjdu hlavami dole, ale tá kvalita naozaj tu je, to všetci vidíme, len potrebujeme to trošičko naozaj oživiť, reštartnúť, sadnúť si s chlapcami, trošku im vysvetliť aj z pohľadu mentálnej stránky futbalistu, čo to obnáša, na čo sa majú sústrediť v tréningu, aby to potom bolo aj v zápase, takže sú to také v úvodzovkách jednoduché veci, ale na druhé zložité, pretože tie moje myšlienky budú musieť hráči ukázať potom na tom ihrisku a v minulosti sa mi to podarilo, ale ja mám pred sebou novú výzvu, nové ciele, je to príležitosť a budem sa toho chopiť, ak najlepšie viem. Tak tabuľka neklame, ale ja sa nechcem teraz sústrediť na tabuľku. Našim cieľom je pripraviť čo najlepšie mužstvo na najbližší zápas, ktorý bude v Dunajskej strede, bude to veľká oslava futbalu a vypredaný štadión už dlhodobo dá sa povedať, takže toto musí byť jedna z motivácií aj pre nás, pre realizačný tím, takisto hlavne pre hráčov, pretože tí sú tí nosní na tom ihrisku. Takže s touto motiváciou pôjdeme do najbližšieho zápasu a postupne zápas za zápasom, pokiaľ odovzdajú chalani maximum na ihrisku. Ja budem samozrejme rád a šťastný, aj keď nie, vždy vám to zaručí ten úspešný výsledok, ale musíte sa o to pokúsiť a tá túžba byť najlepší musí byť z hráčov. Samozrejme musí to ísť od nás, od trénerov, čiže my budeme vplývať na hráčov, aby toto všetko bolo odovzdané a ukázané aj na ihrisku. Predsa len, ale do toho zápasu sú 4 dni nejaké. Nebolo by jednoduchšie treba začať proti Prešovu ako proti Dunajskej strede? Predsa len je to značne silný súper, tá Dunajská streda? Ja si myslím, že ani nie, práve že naopak. Je výborné, že hráme s tak kvalitným súperom, ako je Dunajská streda. Je výborné, že hráme na krásnom štadióne. A je výborné, že bude vypredané, čiže tá atmosféra tam určite bude výborná, bude vybičovaná. A toto musí byť to plus, čo sa týka psychickej stránky pre nás. Takže keď by sme hrali možno s papierovo slabším superom, tak by sa strašne by sa očakávalo víťazstvo. Ale v tomto smere žiadne očakávania my nemáme. Budeme vplyvať na hráčov, aby nehali naozaj maximum na tom ihrisku. A či nám to zaručí výsledok, to dopredu nevieme, ale pokúsiť sa o to musíme. Máte po dlhšej dobe si sa ocitol na úrade práce, bol si nezamestnaný, už si sa aj nudil doma, o to ľahšie sa ti kývlo na ponuku Slovana? Musím povedať, že sa ani nenudil, pretože tá doba bez klubu nebola až taká dlhá. Niekto to pýrat, ale som započul, že nejakých 48 dní, ale ubehlo to dostatočne rýchlo. Ja som to využil na to, aby som videl nejaké ligové zápasy a ten pohľad trošičku bol iný z hora, ako nestranný. Bolo to bez takého prirodzeného nejakého tlaku alebo stresu, ale príjemného, musím povedať. Podarilo sa mi ísť na ani nie ani stáž, ale bolo to také svetové sympózium do Belehradu,
kde som bol minulý týždeň od pondelka do štvrtka. A boli tam naozaj futbaloví, musím povedať, že experti, pretože Bora Milutinovič, svetobežník svetový, ktorý bol 5-krát na svetovom šampionáte a vždy s inou krajinou, čo je naozaj výnimočné, tak rozprával svoje príbehy, svoje postrehy. Takisto môžem podotknúť, že na tomto sympóziu bol Fernando Santos, trenér Portugalska. A tam bolo zaujímavé, hlavne zaujímalo, ako pracovať s egom tých daných hráčov. A prišla tam otázka aj na Ronalda, tak rozprával o ňom, že samozrejme to ego je veľké, jeden z najlepších, keď nie najlepší na svete, ale potreboval, aj on mu vysvetlil, že to je jeho ego, aby dal naozaj bokom, aby sa sústredil nad tým. Čiže aj tie vyjadrenia do médií, nebolo ja ako tréner, nebolo ja ako Cristiano Ronaldo, ale bolo to my ako tým. A v týchto kolajach my musíme presne pokročovať aj tu v klube, pretože ja sám nezmôžem nič, sami hráči nezmôžu nič, ale pokiaľ všetci pôjdeme a za jedným cieľom a dáme do toho naozaj maximum, tak to bude si myslím, že všetko OK. Takže ten čas som sa snažil samozrejme aj využiť s rodinou, kde bolo viacej času, teda na rodinu. Ale boli sme trošku aj takí rozlietaní, musím povedať, že syn ešte končí maturitný ročník v Trenčine. Dcera začala v prvý ročník konzervatória zase tu v Bratislave, tak boli sme takí rozlietaní. A mal som ešte pripravenú stáž do dánskeho Nordsjællandu, ale tým, že prišla ponuka zo Slovana, tak musel som to odriecť. Ale šanca prišla, príležitosť pre mňa veľká. Ako Bratislavčan som sa dostal naspäť do Bratislavy a ja by som hlavne chcel byť aj ten coach, ktorému sa podarí to mužstvo zdvihnúť a dostať ho naspäť. Takže ten čas som využil, si myslím, že rozumne. A čo sa týka tej prestupovej politiky, vymenilo sa to mužstvo hráčov. Budeš mať teraz ty možno silnejšiu pozíciu? Máte takúto dohodu? Budeš mať štýl anglického manažera? Manažera, ja osobne manažera nemám, takže aj tento job kvázi som si našiel sám, alebo si ma našiel sám. A mali sme už aj sedenie s pánom Kmotrikom, s ktorým sme sa zhodli na tom, že vždy budeme komunikovať, čo sa týka hráčov, smerom von, pokiaľ by nebola nejaká spokojnosť. A takisto aj hráči, prípadne nejaké posily, ktoré by prišli dnu do týmu. Takže pokiaľ nejakí hráči budú, my dvaja si sadneme a urobíme to záverečné, či áno, alebo nie. A samozrejme potrebujeme, aby do Slovana chodila kvalita, pretože na lavičku hráčov v úvodzovkách netreba nikomu. Takže v tomto smere sme si stanovili pravidlá a ja som rád, že aj sme našli spoločnú cestu, čo sa týka nejakej prestupovej politiky. O našej lige máš výborný prehľad, preto otázka aj na kader Slovana, kde sú možno tie medzery, kde by si ty chcel v prvom rade posilniť? A mňa treba povedať, že v tých hráčoch je naozaj veľký potenciál. Tá kvalita je neskutočná, čo sa týka hernej kvality. Potrebujeme určite trošku popracovať, trošku dosť aj na fyzičnosti hráčov, pretože pokiaľ chceme byť dominantní počas celého zápasu, tak potrebujete byť fyzicky zdatní. Naozaj 90 minút, niekedy aj ten extra time, keď je. Ale hlavne hráči po druhej stránke, to znamená mentálnej, musia byť takisto silní. Pokiaľ sa nám podarí dať jeden gól, potrebujeme ísť za druhým. Pokiaľ dáme druhý, potrebujeme ísť dať ďalší, čiže byť dominantný celý zápas. Takže treba aj po fyzickej stránke popracovať, aj po mentálnej. Pane, potom tie otázky ešte posledné. Koho ty považuješ za takého lídra tímu, alebo za lídrov tímu, ktorí by mali byť toho tvojho predĺženého rukou a ktorí by mali naplňať tie tvoje predstavy o hernom prejave mužstva? Tým teraz beriem ako celok, čiže lídrom tímu som ja ako hlavný tréner. Samozrejme, čo sa týka hráčskej kabiny, sú tam starší hráči, sú tam aj mladší hráči a väčšinou by sa mali toho chopiť tí starší hráči, čiže či od Viteka, ale tam by som mohol menovať všetkých aj dá sa povedať ostatných. Čím viac tých lídrov bude na ihrisku, tým je to lepšie aj pre trenera. Nebude iba jeden taký, ktorý by strhol v možno nejakých kritických momentoch to mužstvo, ale v každej formácii, pokiaľ sa nájde chlap, ktorý bude pre mňa taká predĺžená ruka a urobí v úvodzovkách taký herný poriadok aj na ihrisku, tak to bude výborné pre mňa a tá cesta a tá práca bude ľahšia, čo sa týka tých mojich myšlienok a vízie, čo chceme hrať.